Spoločnosť Bitterprint vznikla už pred 25 rokmi. Zrovna tohto roku oslavujeme 25-ročné výročie založenia. Naša spoločnosť si uvedomovala, s akými citlivými dátami pracujeme, keďže v podstate ako prvý prichádzame do styku s informáciami, ktoré sú veľmi citlivé. Ak sa napríklad klient rozhodne spustiť marketingovú kampaň, tak my ju vidíme ako prvý, my ju vytlačíme a až následne sa dostane teda von. Takže okrem toho, že máme informačnú bezpečnosť aj doloženú certifikátom ISO 27001, sme potrebovali mať naozaj pevné a stabilné riešenie v oblasti zabezpečenia dát a rozhodli sme sa, že už nebudeme investovať do našich vlastných serverovní, pretože to bolo drahé, komplikované a práve preto sme sa rozhodli využiť cloudové riešenie. Mailová komunikácia je pre nás prvorada s tým, že používame veľké objemy dát, keďže sme digitálna tlačiareň a všetky podklady prichádzajú v mailovej digitálnej podobe a takisto dáta na odsúhlasovanie sú znova späť k zákazníkom zasielané. Pôvodné staré riešenie malo limity vo veľkosti objeme dát, kde jednak užívateľia boli limitovaní veľkosťou mailovej schránky a takisto celkový objem dát na celom serveri mal limit 50 GB. Office 365 ponúka objem dát na užívateľa 50 GB. Migrácia prebiehala pomerne jednoducho, nakoľko sa nám podarilo v spolupráci s odborníkmi zo spoločnosti Slovak Telekom a ich podporou nasadiť tento systém prakticky v priebehu jedného víkendu. Súbežne sme rozbiehali Skype for Business, OneDrive a plánujeme rozbehnúť SharePoint. V našej spoločnosti Office 365 priniesol možnosť flexibility licencií, možnosť prístupu k rôznym aplikáciám cez webové rozhrania. Rozhodli sme sa niekedy na sklonku minulého roku. Zrovna vtedy sa stala jedna veľmi zaujímavá udalosť, že jeden kľúčový hráč, ktorý pôsobí na našom trhu, minulý rok úplne vyhorel. A zhoreli mu servere, zhoreli mu stroje, takže my sme tiež pocítili, že práve v tejto oblasti by sme potrebovali mať o mnoho viacej istoty a stability a vybrali sme si teda práve Telekom. Od toho momentu nám to funguje, vôbec nepociťujeme žiadne spomalenia, odozvy sú normálne a vieme, že kedykoľvek by sa niečo stalo, tak jednoducho vieme aj z ktoréhokoľvek iného miesta začať odznovu. Slovak Telekom sme si vybrali na základe ich komplexnosti ponuky služieb, kde máme od nich dátovú linku, máme od nich prenájom serverov a takisto bola tam možnosť prenájmu licencií. Tým pádom rozhodnutie bolo jasné, že aj Office 365 budeme riešiť s nimi.